Máme za sebou ďalší produktívny futbalový týždeň spolu s Braňom a Radom sa pozrieme na najzaujímavejšie zápasy. Chalani, vitajte. Ahoj. Ahoj. Priznám sa vám, že tá ponuka víkendová bola veľmi pestrá. Ja som bol asi najviac vedavý na súboj v talianskej lige medzi Neapolom a Juventusom. Juventus išiel do Neapola s fantastickou bilanciou, 8 víťazstiev po sebe. Navyše defenzíva nepustila gól vyše 700 minút. Bol som zvedavý, že či Neapol dokáže zbaviť čara, pomerne suverénny Juventus a stalo sa to, s čím asi nepočítal buď nikto, alebo len ten najvernejší fanúšik Neapola. SSC rozbil doslova Juventus a myslím si, že fantastický výkon opäť podal aj Stano Lobotka. Tak ten zápas, dá sa povedať, ono to možno ukáže až ďalší priebeh sezóny, ale ja si aj tak myslím, že bol kľúčový smerom, skudetu, smerom k titulu, lebo ak by Neapol prehral, tak by sa dostal naozaj potlak a to už zažil párkrát predtým, keď ešte Marek Hamšik hrával pod Vezuvom, že mal dobrú časť sezóny, dobrý štart, aj dobrú polovicu a potom to zrazu začalo ísť dole kopcom. A teraz toto bol naozaj podľa mňa kľúčový zápas a tým, že ho zvládol takýmto spôsobom, že staré dáme nasúkal 5 kusov, tak je naozaj veľká sila s tým, že naozaj Lobotka, dnešný Lobotka, sme sa o tom viackrát bavili, je motorom tej hry, hnací motorom tej hry Neapola plus samozrejme tí of ofenzívni hráči momentálne, SSC. Príchod u mladého Gruzinca, urobil neskutočné veci, Osimen a tak ďalej a tak ďalej. Ten stroj fantasticky funguje a som tak nad tým rozmýšľal naozaj, že stanosť tam vybudoval po takom trošku rozpačitom alebo ťažšom začiatku výbornú pozíciu, keď aj on musel urobiť nejaké veci, niečo zmeniť. Treba už na začnem tým, že v podstate prišiel tam možno ťažší, ako je momentálne, čiže schudol, uh, uh, urobil veľa vecí smerom k týmu a teraz hráva, hráva pravidelne a je až neuveriteľné, že Marek, koľko tam strávilo sezóna, koľko tam strávil rokov a koľko ten Marek Hamšik zažil presne to, čo sme hovorili, že dobrý štart, dobrá sezóna a potom zrazu nie a ten vytúžený titul to skudeto proste neprišlo. O v jednej sezóne mali 97 bodov, ale Juventus malo bod viac. Čo? 98, čo? čo? S 97 bodmi sa vyhrávajú všetky ligové súťaže. Presne tak, že mal takú smolu ten Marek, že v tej jeho ére ten Juventus ho aj tak o ten bod s astronomickým počtom bodov predbehol. A teraz zdá sa, že to, čo Marekovi nevyšlo, čo mu vyšlo teda až v Turecku, chvála Bohu, lebo Marek to zaslúžil a má teda majstrovský titul, tak zdá sa, že to, čo nedokázal Marek absolútna ikona Neapola po Maradonovi, alebo s Maradonom po boku. Môže dokázať jeho následovník slovenský, Stano Lobotka. Mne hneď napadlo to, čo Stano, keď bol mladý ucháň a prišiel do Ajaxu a dával rozhovor pre televíziu Ajaxu v Amsterdam a samozrejme vystresovaný, vytremovaný, bez nejakej veľkej znalosti angličtiny povedal tú slávnu vetu This is my sen, ktorá vtedy pobavila celé Slovensko, ale z ktorej nakoniec sa stala značka AS Trenčín a akadémia sa volá This is my sen a nakoniec This is my sen sa môže stať podvezovou skutočnosťou a môže Lobotka byť ten, ktorý prvý od z Maradonu získa s Neapolom titul. A aby som to uzavrel, toto bol veľmi dôležitý krok, to víťazstvo 5-1 s Juventusom. Ono to bolo označené ako zápas nielen jesene, sezóny, roka, tých prívlastkov bolo niekoľko, ale chlapci, pozor to, čo ešte čaká na Neapol, a rovnako to platí inak aj na Arsenal, je to najťažšie. A najťažšie býva urobiť ten posledný krok. Oni ten náskok majú jedný aj druhý, ale vlastne dlho čakajú na ten titul. A s tým sa vysporiadať je psychicky nesmierne náročné. Svoje o tom vedia v Liverpoole, ako sa pripravili koľkokrát o titul, keď už boli k nemu blízko, ešte pred érou Klopa napríklad. A Opäť sa budem opakovať. Tomu Neapolu zatiaľ všetko vychádza. Nikto sa mu poriadne nezranil. Čiže tá zostáva je, forma u tých hráčov je. To, že tam boli nejaké menšie výkyvy, s tým sa počíta. A ja stále som na peti, či toto dokáže jeden tým udržať celú sezónu. Ja by som im to neskutočne prial. A samozrejme stanovilo Lobotkovi a hlavne celému Neapolu, celému, celému mestu a okoliu, tí by asi, to, by, to by asi ten mesto a Vezu by tiež dohorel, že, že tam, čo by sa dialo, si ne, ne, neviem ani len predstaviť, ale vravím, ten, ten posledný krok býva najťažší. Oni išli do toho, do, toho, do toho zápasu vlastne s bilanciou obidva týmy, ak sa nemýlim, 9 výťazstiev, 1 prehra. Vlastne z posledných desiatich zápasov to mali rovnako, čiže tam sa, tam sa čakalo naozaj nejaké, nejaký, nejaký vyrovnaný zápas, ale to, čo ten Neapol s nimi spravil ja som na ten, na, ja, ja keď som ten zápas začal sledovať, tak som si myslel to naozaj, môže skončiť aj tak, aj tak. Ale že to skončí 5-1 a to, čo s nimi ako ich potom následne rozobral a ako sa ten Juventus až, až zlomil, tak to som naozaj nečakal. Ešte sa mi páčil ten moment, ktorý sa spomínal po zápase. Tam bola tiež taká prestrelka medzi Allegriom a Spaletým. A pozrite si to video, nájdete si ho, ako Spalety vyhliadol Allegriho po zápase, lebo ten sa mu dosť vyhýbal aby ho mu nemusel ruku podať. A naozaj stojí to za to, nájdete si to, je to, je to na webe. No je to 9-bodový náskok v prípade Neapola pred Milánským AC a, a 10-bodový pred Juventusom. Čiže ten vankúš je relatívne meký, ale samozrejme, ako povedal Rado, dvakrát zakopneš a Psychika. Perie, perie z je fuč, ale... No. A, je z naozaj... a je z toho deka. A je z toho deka, <laughs> Larisa. Ale, ale, ale naozaj, no, ak im to pôjde takto, aspoň takto, a možno trošilinku horšie by mohlo, ale nesme ísť o moc horšie, tak ten 9 bodový vánku už by mohol stačiť, ale cesta bude dlhá. Toto, toto bude ťažká. určite obrovská psychická vzprúha. Z dola Juventus 5-1 to je to, ako keby ti rovno niečo dožili v pichli. Uh, Neapol pomohli aj v úvodzovkách, pomohli ďalší súperi, ktorí sa s nimi naháňajú a bijú o to skudeto. Uh, Inter minulý týždeň iba remizoval s Monzou v Monze, teraz AC Milano remizovalo z Leče, predtým remizovalo z AS Rím a takisto Lazio z posledných štyroch zápasov dve prehry, jedna remiza, iba jedna výhra. To znamená, že aj toto sú také tie tromfy, ktoré Neapol dostáva do rúk a môže skutočne si užívať teraz ten 9-bodový náskok. V každom prípade ale až po hone sa počítajú zajace, Jasne. takže uvidíme. Ale ako si povedal, všetci tí ostatní, ktorý si spomínal, majú výkyvy. To je nehrajú, to chvíľka, si spomínal. Ale áno, nehrajú dobre. Inter teraz sa vytrápilo s Veronou, ktorá je tretia od konca. Áno, ale oni si udržali na z toho, ktorému sa darí. Lebo takisto ako sa darí im, darilo sa Juventus do toho zápasu s nimi. Čiže tí ostatní tam sa motajú, zakopávajú, ale Juventus, pokiaľ by v tom Neapole vyhral, tak by už naháňal naozaj neskutočným spôsobom a už by im dýchal na chrbát. Ale oni práve tým víťazstvom, ešte takým dominantným výťazkom mu ukázali, halo, tam budete 9 bodov za nami a uvidíme teda, či to naozaj tomu Neapolu tak pomôže, že už bude fičať za titulom a Juventus... To, Juventus som to otrasie, alebo Juventus si pôjde zase, svoje, zase bude vyhrávať a zase, zase bude musieť ten Neapol dávať pozor, aby aby náhodou tá stará dáma mu opäť nešťapala na pety. A môžeme naozaj opäť zvýrazniť tú pozíciu toho Stana vodku, ktorého z po niekoľký krát už v tejto sezóne vychválil. On proste si ho zvolil za toho, za toho muža, ktorý v tom strede bude robiť tú robotu. On to doslova opísal, on si vezme loptu, naznačí jednu stranu ale roz, v takej rýchlosti okamžite zmili toho hráča, že sa rozbehne od no že oni na to nemajú šancu reagovať. Toto robí, je to svojím spôsobom počítaš tým, viem, že ti to spraví, ale on to vie tak fantasticky zahrať a spraviť, že je to vlastne nebrániteľné a tá, ten jeho, ten jeho, tá, tá jeho roz smerom hore je z môjho pohľadu až udivujúca. Málo, málo ktorý hráč hrá, hrá, tak rýchlo a chce hrať tak rýchlo smerom dopredu, ako, ako stáno Lobotka. Škoda, že v tej našej reprezentácii nemá tie ďalšie možnosti, ale mne sa, mne sa páči. No. Keď, je, keď má sebavedomé formu, čo už mal aj predtým a ukazuje to, tak je to naozaj je to fantastický hráč. Lobotka je v pohode, Neapol je v pohode. Inter síce teraz vyhral s odretými ušami, ale v pohode nie je. A nie je asi ani v pohode tá situácia medzi Interom a jeho kapitánom Milanom Škriniarom. To sme tu už rozoberali, ale teraz vyšla cez víkend správa, že už toho Inter vraj má tiež plné zuby a do 20. januára, dnes je 16. čiže myslím do piatka alebo do štvrtka, sa musí Milan jasne vyjadriť, áno alebo nie. Tak som strašne zvedavý, ako to teda táto sága Milan-Škriniar-Inter-Milan no, dopadne. No, ale talianské médiá tam tú vínu, oni sa teraz síce z toho vyvinujú, interisti, že, že Milan sa neviadril, ale oni jednoznačne tú vínu zvalujú na klub, ktorý proste v tejto situácii zaspal situáciu. My sme tie informácie až také podrobné nemali, ale vlastne Škriniar bol s nimi niekoľkokrát ochotný rokovať, podpísať zmluvu, ale to klub oddialoval ten moment toho podpisu, lebo mal nejaké svoje problémy, myslel si, že vlastne nie je do toho tlačený. Čítal som jeden zaujímavý článok o tom vlastne z talianských médií, čiže, čiže si myslím, že môže to byť teraz naozaj 50 na 50. Tak som si predtým myslel, že, že Milan sa chce tam stať legendou a podpíše s tým Interom, teraz si to nedovolí nikto, nikto, nikto predpovedať. Ale vravím, nie je to úplne, nie, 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 nie je to iba jeho vina. Tak určite, že nie, pretože už v podstate v lete mali Milančania urobiť väčší tlak na Škriňára a získať od neho nejakú relevantnú odpoveď. Ostávaš, tu máš, podpíš, alebo keď nie, tak tá predáme za dobré peniaze. Oni ho tam majú momentálne, však je kapitánom, už doteraz bol zástupcom pri teraz je kapitánom, ale ten plat nemá na tej úrovni toho kapitána. Čiže asi myslím si, že tam, tam sa to niekde bije, ak budú oni toto schopní vlastne akceptovať Inter Miláno, tak si myslím, že sa dohodnú. Ak nebudú to schopní akceptovať, tak sa podľa všetkého nedohodnú a vyberie si inú. Škriňar aj Lobotka vyhrali svoje zápasy. Smutnejší príbeh prežil Dömber. Nastupoval za Salernitánu po polčase. 5-1 a to ešte, to ešte super nepremenil jedenástku a asi nastupovať za takéhoto stavu bolo to proti Atalante. Atalanta premenila jedenáctku, v prvom polčase dala Salernitane tri góly a ešte si 5 gólov a do druhého polčasu si nechali ďalšie 3, čiže výprask 8-2 na takejto úrovni sa nevída často. No Atalanta, to vieme, že v posledné sezóny jej ofenzíva je perfektná. To je na ten futbal, pokiaľ oni majú deň, sa dobre pozerá, a no, Salernitana je jedno priemerné, povedzme, možno až podpriemerné mužstvo Série A. No a Atalanta očividne mala deň, tak si zgústla na chlapcov. No a Dömber to zažil na vlastnej koži, síce iba ako stredajúci hráč, ale tiež určite to... Už ten pocit ísť na ihrisku, keď prehrávaš 1-5. Ani tam, ani, tam nechceš ani tam nechceš. tam ísť, no tak no, povedzme si, jasne. čo, čo si budeme hovoriť. No, tak najradšej by sa niekde zašiel do myšacej diery, ak ja ten tréner nevidí, ja tu nie som. Zub ma boli. Halo, mám natiahnutý zadný stehený, nemôžem to pri ústvičke, áno. Čiže na nakoniec tam ísť musel a teda musel si pretrpieť dokonca tých 2-8, čo, čo, je v hokeji veľa, nie vo futbale. No. Asi najdiskutovanejšou témou počas víkendu bol zápas Manchester United-Manchester City a vyrovnávajúci gól Bruna Fernandeša. Veľa sa hovorilo o tom, či mal byť uznaný ten gol, nemal byť uznaný. Rešford tam bol vo vste a hoci sa lopty nedotkol, veľmi vehementne sa snažil prikrytú loptu a svojím spôsobom ovplyvnil dianie v, tej, v tom okamihu, v tej chvíli. A hoci znovu, znovu to zopakujem, lopty sa nedotkol, tak Citizens veľmi protestovali, že ovplyvnil svojim poho pohybom hru a že ovplyvnil v podstate aj pohyb brankára. Nesúhlasím s tebou, že keď hovorí, že sa snažil až zakryť tú loptu, že by tam až k tomuto došlo. On chcel ju hrať, bolo to evidentné možno netušil, či je, či nie je v offside, či je to chyba. Z môjho pohľadu chyba hráči Citizens. Máš hrať do posledného momentu, pokiaľ nepadne gól alebo sa neskončí akcia. Oni už kalkulovali, tam bolo zjavné s tým, že to bude asi offside. Čiže, čiže v prvom rade, ak by som sa bavil s deckami, tak by som im hneď povedal je to tvoja chyba, ty máš hrať až do konca a potom sa môžeme k tomu vrátiť, ak by to bolo. Ale vravím, tam už tí obráncovia sa k tomu tak stávali a, a Rashford, on, on išiel po tej lopte, ale že by tam napríklad zavadzal tým hráčom, alebo že by sa snažil robiť ako keby nejakým spôsobom také, také ten hokejové telo a, a dávať, to si celkom to som si celkom neistý. Nie, nie Pravidla hovoria že nemá vlastne nejakým spôsobom brániť vo výhľade alebo ovplyvniť tú hru. Rozhodcovia, ktorých som počul, sa vyjadreli, no hráčom nebránil, smerom k vlastnej bráne, nebránil vlastne e, Brankárovi, citizens, e, že gól padol, padol, padol správne, že mal byť uznaný. To pravidlo je asi diskutabilné, ale také sú všetky. To sa môžeme o tom baviť vždy nakoniec, že je to na tom rozhodnutí, no si to, ako chceš. Podľa mňa regulárny gól na Kanárskych ostrovoch je momentálne sústredenie českých rozhodcov a oni si rozoberali tú situáciu a tam 15 chlapov, ktorí v podstate sú profesionálnymi špičkovými rozhodcami, sa bavili o tomto konkrétnom okamihu a nenašli nejaký spoločný názor. Čiže ja som hneď po tom gole povedal, že akokoľvek sa ten rozhodca Etwell to pískal, akokoľvek sa rozhodne, obhájí si to. Či ten gol uzná, alebo ho neuzná. Súhlasím, súhlasím absolútne a to som aj povedal, že myslím si, že to pravidlo nie je v tomto smere, nebolo úplne do bodky naplnené, prečo by ten gól nemal byť uznaný. Myslím si, že nebolo do bodky naplnené. Čiže si myslím, že hráči mali pokračovať, mali hrať, on sa tej lopty nedotkol. Ak tam niekto nájde v tom pravidle, že nesmie ani telom naznačovať tú hru, Viem, že boli také obsajdy odmávané a viem, že boli také góly neuznané. Ako samozrejme, že tí rozhodcovia si to v tej chvíli vyhodnotia podľa seba. Ale ja som mal z toho pocit, že hráči mali hrať a dokázali by tomu gólu ešte zabrániť. Bravi, my sme ten zápas pozerali spolu a boli sme zvedaví aj na konfrontáciu Rashford versus Holland. V 70. minúte si sa opýtal, že či tam ten šikovný nor vlastne je na tom irisku. On bol úplne neviditeľný. No to bol pre mňa kľúč. Pre Červených Diablov, že ho dokázali vygumovať, čo dokáže málo kto, no oni ukázali, že sa to dá. Aj De Bruyne ho vygumovať. Dvoj, aj, pre... Áno, lebo samozrejme, to je... tie lopti idú od Belgičana. Hoci nahral na prvý gol Grílišovi. No, tak niečo, niečo vie a niečo urobiť musí. Ale <laughs> tam je ešte jedna rovina vzniká. My sme pozerali myslím spolu aj ten zápas prvý, v ktorom dostal United 6-3 a mohlo to vtedy skončiť 12 4 hlavne ten prvý polčas, čo s nimi vtedy Citizen robili, tak to bol kolotoč zadarmo, tam mohli hádzať eurovky za kolotoč. A ubehlo pár týždňov, alebo mesiacov. Ronaldo si ich nazberal, tie eurovky, už ich má 200 miliónov. Ne? A zrazu s koreňou v červenom sú výťazí a Manchester je červený znovu opäť a zrazu to bol zápas, ktorom oni ukázali hlavne v tom druhom polčase, že pozor, toto nie je ten Manchester, ktorý tu bol na, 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 v úvode sezóny, ale toto je úplne iný Manchester United a zistili to aj Citizens. A vlastne v podstate v tabulke sú skoro na rovnako myslím, že bude je teda jeden, bod je, jeden bod, je medzi nimi rozdiel. A nakoniec ten, ten hák, ktorý vyzeralo to, keď prišiel, že bude neborák z neho a ten štartbord bol otrastný, tak dnes je historicky najlepším trénerom, ktorý v prvých 20 zápasoch za lavičke na United nazbieral 15 víťazstiev, čo sa nikomu pred ním nepodarilo. A zdá sa, že teda červení diabli z toho svojho pomyselného pekla vyliezli a, alebo teda sa tam udomácnili znovu, tak ako boli a budú tých superov opäť variť v tom um. kotli a dusiť v tom kotli a zase, že vzniká ešte tým, že ten ten hák sa nakoniec teraz mu dá všetci zapra zapravdu, že je dobre, že sa zbavil Ronalda alebo teda on sa chcel zbaviť Ronalda, urobil to, vyšlo mu to aj s pomocou Ronalda, no, to, to, ktorý to psychicky nezvládol, to všetko, čo sa tam dialo. Dnes je to Manchester bez Ronalda, na lavičke s ten Hagom, a zdá sa, že sa rodí nový Manchester United, ktorý ťahá fantasticky hrajúci vo vynikajúcej forme hrajúci Rashford. Mohovo, spomenul si, že je tu úplne iný Manchester United. Na druhú stranu si môžeme povedať, že ale tu bol aj zjavne úplne iný Manchester City. Ten tím ten momentálne má presne to obdobie tej krízy. A veľa zranených Už, ešte. Veľa zranených, tomu však to je, ale, na, ale oni majú taký káder, že to musia vedieť nahradiť a tá hra by mala vyzerať inak. Teraz bude opäť tá otázka, čo mne sa napríklad nepáči na tej Guardiolovej hre, kdekoľvek bol, tých množstva prihrávok, vlastne čakanie na svoju šancu, na svoju situáciu. Holand do tohto, či celkom zapadá, asi nie. On tie lopty potrebuje. Oni mali za celý zápas jednu šancu. Jeden gól vlastne z toho padol. Oni okrem toho mali, ak sa nemýlim, štyri celkovo strelili, ale na bránu iba tú grilišovú hlavičku. To je na takýto klub nesmierne málo. Na to, že máš 7, vyše 70% držanie lopty, na čo tie? Mm. Na nič. Môžeš si ju zobrať, aj každému môžu rozdať loptu. Nech sa s ňou hrá, keď chcú. Mne sa toto strašne nepáči, tento futbal. No, niekedy to je účelné, samozrejme, však má to svoju logiku. Ale, ale potom, potom vyzeráš ako debil, keď, vlastne skon, keď to skončí takto. A ešte sa na to ani potom nedá pozerať v konečnom dôsledku. Fred uz, ustrážil De Bruyneho, alebo teda celkovo ten stred, ale on ho mal tak najbližšie, najviac na starosti, čo už to bol malý zázrak, ale podarilo sa mu to až teda na ten jeden center, ale vravím, však teda niečo ten chlapec Belgicky vie. Takže, e, fantastický výkon Rashforda, fantastický výkon všetkých môžeme povedať a ten hák naozaj zasadil ten hák e, City a nielen Guardiolovi, on zasadil hák ak, už Klopovi, už Kontemu, už Artetovi, čiže už všetkým týmto vlastne silným mužom. Aby sme niečo... zabudli, tam ešte vzniká aj alebo teda rodí sa asi nová hviezda, ten 18-ročný Garnáček, ktorý nahral Rashfordovi fantasticky na ten gól a, a ten rád. chlapec už ukázal, to nebolo prvý raz, už ukázal viackrát, že na ten vek je teda vynimočne vybavený, čo sa týka aj myslenia, aj, aj, aj dynamický, aj, aj dynamicky. takže to by mohla byť nová hviezda Manchesteru. No a veľmi dobre sa na ňo pozerá, to je ten rozdiel, prečo ja chcem takýchto futbalistov. Keď tam prišiel aj Antony, bol taký, teraz sa trošku stratil, ale ten garnáč, čo proste loptu, nešpekuluje a ide. Mne sa to páči, tá drzosť, to sebavedomie, ale nie posúvanie lopty niekde na vlastnej polovici, ako keby som pozeral hádzanú niekde. Viackrát ste spomenuli Guardiolu. Po zápase sa snažil vystupovať, že s nadhľadom a v podstate pokojne, ale bolo vidno, že je veľmi vnútorne napätý. Dokonca vyjadril myšlienku, že on už boj o titul zabalil a že sa sústredí len na súťaže, v ktorých jeho tým môže reálne vyhrať podľa mňa veľmi prečasné tvrdenie a možno trošku aj takej taktiky zvýšiť psychologický tlak na Arsenal a možno aj na United, ktorí už teda sú skutočne len na bod od City. Ja som v tom cítil aj trochu arogancie, čo mi zase ja ho ako muža mám rád, alebo ako vystupuje, to tam nie je problém, hovorím trošku trenersky, mi to nevyhovuje, ako sa tie mústva prezentujú, ale mi sa práve že vždy páčil taký, taký otvorený, úsmievavý, dajme tomu, proste vždy dobre vystupujúci. A tento výrok mi k nemu nesedí a to sa mi veľmi nepáči. Či to bolo pod tým vplyvom emócií ešte z toho, z toho, vlastne uznaného gólu, ktorý, ktorý, nakopol ten Manchester United alebo pomohol mu, neviem, ale toto by som od neho nečakal. Ale tam cítim trochu arogancie, ale máš pravdu asi aj v tom, že, že chcel sa trošku toho tlaku zbaviť na to City, aby sa to na tých svojich hráčov, aby sa toľko na nich nepozeralo teraz, že mali tie zakopnutia už v pohári so sámhom tom, čo nikto nečakal, alebo, alebo aj v lige. Takže asi, asi nejakú logiku to má, ale neviem, mne sa takéto tiež... No, nebáčia, ale je to, to podľa mňa skôr. Proste je to proste také taktické istým spôsobom. Je tam 8 bodov. To je obod menej ako Neapol. Sme sa bavili, Neapol má 9 bodový, Arsenal má 8 bodový náskok. Pre City za... Ten Arzenál, však to bolo zase derby o Severný Londýn na právniku Tottenhamu a ten Arsenal najmä v prvom polčase ukázal, že tiež si ide svoje. Tam to v podstate dobre, Joris pri tom prvom góle mal ťažkú situáciu, nakoniec to nezvládol a bol to z časti aj jeho gól, ale tam ten prvý polčas mohlo byť pokojne 4-0 pre kanonieru a bolo by vymalované. Nakoniec sa ten Arsenal zvládol, zvládol aj to derby a zdá sa, že aj ten Arsenal po 19 rokoch smeruje k majstrovskému titulu, a tiež to bol veľmi dôležitý zápas tým Tottenhamom, to derby londýnske, pretože tiež tam je to obrovský rozdiel, tieto 6-bodové zápasy. Či si plus 3, alebo vlastne v podstate minus 3, lebo to je 6-bodová škála v podstate tým pádom. A, a naozaj Arsenal tiež je to niečo podobné ako Neapol a uvidíme, ako z toho vylezie. Vonala tá hra, ktorú včera predviedol bola vynikajúca. Je to, je to, aj o tom sebavedomí, presne ako v prípade, keď zdoláš vlastne rozdiel zdola Tottenham, zdola Manchester United a zdola niekde, dola nebudem nikoho menovať, aby sa niekto neurazil, ale presne zdvíha, to, nás, zdvíha, zdvíha to, aj sebavedomie, aj, aj, tam? Dobre. aj tam, aj tam. Takže e, bolo to nesmierne, bol to, bol to nesmierne dôležité víťazstvo, nesmierne dôležitý zápas pre Arzena, pre kanonierov. Ja som hneď povedal, pri tej situácii, keď padol ten prvý gol, že čistá Jojsová chyba. O tom sme mali trošku takú debatu, že či áno, nie. Ja som o tom presvedčený. V jeho kvalít by proste mal, keď nie rukami, aspoň hrudou si iba nastaviť, aj keď bola tečovaná tá lopta, všetko sme to si prebrali, pozreli. Ja si myslím, že to bolo... A aj druhý gol nemôže mať úplne čisté svedomie, lebo tá strela bola 25-28 metrov a mal ešte dosť ďaleko, čiže toto nebol Jorisov zápas. A viete, koľký to bol jeho vlastný gol? To je určený v 400, 400, zápasov necelých. 394, 395 zápasov. Tadá, Premier, na každý zápas jeden gol. Prvý gol. Prvý? Prvý? gol. Prvý gol, ktorý, čiže ten bránkár naozaj smola, niečo vie. Tieto situácie sa mu nestávajú, Čiže je mi ho ľúto, samozrejme, ale musím povedať, že nebol to jeho zápas. Tie góly boli, boli jeho, on dosť pomohol tomu Tottenhamu vlastne k tomu víťazstvu. A naopak, na opačnej Arzenálu. strane, pardon, Arsenalu. A naopak, na opačnej strane Ramsdale vlastne vychytal, lebo v druhom polčasu sa mohol Tottenham, povedzme to, tak to B, mohol vlastne do toho zápasu vrátiť. Mal tam naozaj niekoľko 4 Už 5 6 na konci 6, prvého vynikajúcich, vynikajúcich zákrokov. Bol, bol muž zápasu no. a môžeme povedať, že obidvaja brankári mali vplyv. A spomeňme ešte aj ten, tú situáciu, ktorá sa stala po zápase, lebo v Anglicku sa to nestáva. On tam mal, skončil zápas, mali sa hráči vlastne tešiť. A Ramsdell tam mal nejakú trošku ro roztržku s Richarlisonom, čo neuniesol jeden z divákov. A keď si išiel po flašu, tak ho vlastne kopol z tribúny do chrbta. E absolútne, absolútne takéto veci odsudzuje. Myslím si, že chlápec, aj keď sa v momente otočil, trielil a snažil sa zdrhnúť, aby ho nebolo poznať a vidieť. Myslím si, že ten chlápec do konca života, to bol taký mladý, nejaký už sa mi zdal 20, 25, 20 do 30 rokov, do konca života si toto bude vyčítať. V živote sa nepozrie v Anglicku na žiadny futbal. A tak by to podľa mňa malo byť, lebo okamžite to odsudili aj hráči do Tottenhamu samozrejme. A toto, toto to, je, to je, to je, vrchol toto. Akože tak, takto napadnúť odzadu ešte k tomu úplne zbabelo, proti hráča. No, určite sme na toto, na ostrovoch predovšetkým není zvyknutí. Uh, tam bolo vidno aj Artetu, ako upokojoval aj Ramsdela, aj teda ostatných svojich zverencov, šaku lebo musel veľmi. Uh, musel veľmi presne tak, ako to napätie, napriek tomu, že ten Arsenal mal oslavovať veľké víťazstvo v mestskom derby, to je najsledovanejší londýnsky zápas, tak oni jednoducho mali v sebe nazhromaždenú aj tú zlobu a ten Arteta skutočne predviedol kus svojej geniality nielen tým, ako tomu už to pripravil na zápas, lebo Arsenal bol v porovnaní s Tottenhamom nachystaný dokonale. Tottenham sa trápi, ale ten Arteta ešte aj po zápase to vyšperkoval a teda ukludnil tých svojich zverencov. Hovorili sme o hráčoch, ktorým sa darí, ale kto nemá túto sezónu, absolútne podľa predstav je Son. V minulej sezóne jedna z najväčších hviezd, najproduktívnejší hráč alebo spolu s Kejnom ako jeden z tých najproduktívnejších, ale v aktuálnej sezóne to je len tie. Napriek tomu dostávate príležitosti, vždy je v základe a ja si tak kladiem otázku, že dokedy ešte bude mať s ním tréner, trpezlivosť. Tak je to, je to hráč opäť sa na neho dobre pozerá, strašne veľa vybojuje, strašne veľa nabeha, tá snaha je tam obrovská. Z môjho pohľadu možno technicky to nie je ani také, samozrejme je to vynikajúci technický že aby to niekto nebral nejako, ale nie je to úplne taký z loptou, taký nejaký, že sa na neho ten dribler, ktorý vie, ale keď si tú loptu zoberie, tá jeho priamočiarosť, proste tá snaha, no nejde, nejde. Niekedy ti nejde, môže to byť opäť... Ako, ako v prípade Kristiana Ronalda proste, dojde ti šťava, dojde ti vek uh, a musíš dostať sa náspäť na, na tú formu, do tej, do, tej, do tej špičkovej formy je neuveriteľne náročné, ako udržať sa tam niekde na tej špici. On, on na, z môjho pohľadu možno, že až dosiahol viacej, ako by niekto predpokladal s tým jeho prejavom herným, aký on má to je môj taký názor, ale mne sa páči, napriek tomu, že mu nejde, ako bojuje, a preto si myslím, že je cenný aj, aj pre, toho, pre, toho, pre toho trenera, aj pre ostatných. Keď si tam pozrieš, niekedy tí hráči, ja neviem, bol Lukas Moura, alebo niekto, sa tam porovnávali, taký ten typ hráča, ktorý proste, na ňom je vidieť, že keď sa ti nedarí, tak to až odflákne niekedy. Ale toto pri Sonovi nikdy nevidíš. Podľa Stačí jeden šťastný gól možno. Jeden no. šťastný gól, odrazený, bude tam, kde má byť, sa niečo od neho odrazí a tá hlava sa okamžite vie v takom prípade naštartovať sa to zlomí a potom to možno pôjde opäť ako na bežiacom páse. Čas nám plyne veľkou rýchlosťou. Rozoberme si ešte jeden veľký zápas. Španielský superpohár medzi Realom a Barcelonou. Barca vyhrala 3-1. Ešte tak pol roka, rok dozadu sa Barcelona trápila, prechádzala nejakou zmenou. Ten odchod Messiho určite zasiahol ten klub a Čakali sme, kedy sa tá Barcelona postaví na nohy. Ešte na jeseň prehrala s Realom v El Clásico, ak sa nemýlim, 0-4. Myslím, že tak to tam Nejaký vysoký, vysoký šalený výsledok v prospech Realu, ale Barcelona trpezlivo sa dotiahla nielen na Real, ale už ho dokonca o tri body v lige predbehla, no a takisto vyhrala aj pohár. Skvelý zápas odohral Gavi, ktorý dal gól dve asistencie. A môže byť rada Barcelona, že ten distanc Levandovského, ktorý sa pretriasal na všetkých možných úrovniach a súdoch a odvolacích a neviem akých, neplatil pre tento španielský superpohár, pretože ten Levandovský opäť ukázal, že on a okolo neho tieto mladé pušky, že je to fantastická symbioza a kombinácia pre Barcelonu a včera to predviedli naplno. A tým pádom no, zaslúžene vyhrala tá Barcelona včera. Keď si sledovali toho Pedriho s Gavím, tak si mal pocit niekde, že si videli Iniestu so Šavím. Že, za, že, že ako, keby, ako keby ich chcel na to svoje DNA, na ten svoj obraz nejaký, nejakým spôsobom nastaviť Xavi Hernández. A veľmi dobre sa na to pozeralo. A práve to je možno, že ča, ten veľký rozdiel, tam to môžeme hľadať. Tam máš toho Baldeho, Kundeho, mladých chalani, Šavi Pedro, 18-ročný, proste tínedžeri, alebo sa približne na tom veku niekde, na opačnej strane Kroos, Modrič, Benzema, triciatníci. No už, už pozor, skoro hovorím, že, že, že tam sa ten Xavi Hernández, samozrejme, že keď si dole, tak sa ti dobre robí, prestavuje sa ti tým a vytvára sa ti, len sa ti to musí podariť. A tomu šavimu Hernándezovi to krok po kroku vychádzalo. Nakopol Dembeleho, to všetko sme tu už spomínali. Čiže veľmi dobrá robota a hlavne teda jeho zásluha. Ukázal si na tých hráčov a oni sa mu za tú dôveru naozaj oplácajú fantastickými výkonmi. Na to sa, sa vynikajúco pozera. A nepotrebuješ k tomu žiadnych hráčov atletického typu, 1,90 m, 90, 90 kg, vyšportovaní, s takými číslami, na beha. samozrejme, že majú vynikajúcu kondíciu, ale, ale nahrádzajú toto hravosťou. Oni keď viedli 3-0... Mne až bolo lúto tých hráčov Realu Madrid, ja, by, ja byť na hra, mieste niektorého z nich, no možno niekomu z nich zlomím nohu, ak si to prihrávali a nechceli tú loptu, nechceli, <laughs> nechceli tú loptu proste tomu Reálu absolútne požičať. No ja by som to asi neuniesol. A mo, môžeš sa snažiť, môžeš tam dostupovať, môžeš si myslieť, že tam si, keď ti Sergio Busquets urobí petičku ešte do toho, no asi by letel nohami napred, akože to, to by, ja by som neuniesol, ale proste tá Barcelona sa bavila a bavila tým aj divákov. Tam sa mi to páči, keď ukážu, ukážu tomu súperovi, že si tú loptu proste vymeniajú aj na tej polke a tú, tú takú nadradenosť. Tam to, to v patrí. Pohľadu som zvedavý práve na to, ako sa potom bude ďalej vyvíjať ligová sezóna, ako sa bude vyvíjať ďalej La Liga, lebo Barcelona ukázala Realu, že momentálne sme asi lepší, alebo vieme hrať veľmi dobre, vieme, sa na svoju bývalú úroveň, No a Real to bude mať z obhevov majstrovského titulu asi veľmi ťažké. Momentálne je medzi nimi trojbodový rozdiel v prospech Barcelony. Uvidíme. No La Liga -ka, každopádne bude dokonca ešte veľmi, veľmi zaujímavá z tohto pohľadu. Ale Real má Ancelottiho a ja si myslím, že ten chlap sa nevzdá nikdy. Takže niečo, niečo vymyslí. Naplnila sa polhodinka futbalová v našom podcaste Braňo Hrado. Ďakujem. Ďakujem aj my. Ďakujem Čauko. Prajme ešte pekný deň Lavi.